vzhľadom na včerajšie vyjadrenia pána predsedu vlády na tlačovej konferencii aspoň stručne chcem odôvodniť to, že Ústavný súd v tomto prípade žiadnym spôsobom neprelomil ani neprekonal nejakú svoju ustálenú doterajšiu judikatúru. Šíri sa takýto narratív, ale nie je to tak. V podstate nejde o prelomenie alebo popretie doterajšej judikatúry Ústavného súdu, pretože Ústavný súd sa musel posunúť vo svojich doterajších doktrinálnych záveroch v situácii, ktorá doteraz nebola pokrytá jeho rozhodovacou účinnosťou. Súd takto teda rozhodol, že aj nepublikovaný zákon, ktorého obsah už nemožno meniť, pretože bol autorizovaný 3 najvyššími ústavnými činiteľmi, to zdôrazňujem, pretože včera odznelo aj to, že ten zákon nemal byť podpísaný dokonca. Takže takýto síce nepublikovaný, ale svojim textom a normatívnym obsahom ustálený právny predpis je spôsobilým predmetom rozhodovania súdu o prijatí na ďalšie konanie a o rozhodovaní o návrhu na pozastavenie účinnosti. Zdôrazňujem, že len pre tieto účely, teda nie pre samotné meritorné preskúmanie súladu zákona s ústavou a inými referenčnými normami. Na takéto meritorné preskúmanie sa skutočne potom bude vyžadovať, aby zákon bol publikovaný v zbierke. Chcem tiež zdôrazniť, že tieto závery Ústavného súdu majú plnú oporu v ústave a v zákone o ústavnom súde, sú logické a vyplývajú z tejto skutkovej a právnej situácie, ktorá v tejto veci nastala. Teda v situácii, keď Ústavný súd bol konfrontovaný s tým, že zo strany aktérov legislatívneho procesu a orgánov zodpovedných za včasné vyhlásenie zákona v zbierke zákonov je atakovaná jeho nespochybniteľná právomoc pozastaviť účinnosť zákona pred nadobudnutím jeho účinnosti, musel Ústavný súd teda tieto svoje doterajšie doktrinálne závery doplniť a posunúť v otázke možnosti prijať návrh na ďalšie konanie a rozhodnúť o pozastavení jeho účinnosti aj v čase, keď ešte nie je platný, teda vyhlásený v zbierke zákonov. Ak sa poukazuje na nejaké staršie rozhodnutia Ústavného súdu, ktoré sme mali prelomiť, tak k tomu chcem povedať, že áno, že Ústavný súd sa vyjadril, že predmetom jeho skúmania môže byť len platný zákon, ale to sa vyjadroval v situáciách, kedy nebolo, tak povediac, na stole posudzovanie návrhu na pozastavenie účinnosti v tej skutkovej situácii, keď nie je dodržaná legisvakančná lehota, alebo je legisvakančná lehota príliš krátka na to, aby Ústavný súd mohol v tejto lehote rozhodnúť o pozastavení účinnosti napadnutých právnych predpisov. Opätovne zdôrazňujem, že v Slovenskej republike vyjadrením princípu právnej istoty a predvídateľnosti práva zakotveného v článku 1 odsek 1 Ústavy Slovenskej republike je ďalej konkretizovaný v ustanoveniach zákona o tvorbe právnych predpisov, z ktorých vyplýva, že medzi platnosťou a účinnosťou právneho predpisu musí byť najmenej 15 dní. Je to na to, aby sa všetky osoby a orgány a inštitúcie mohli oboznámiť s obsahom právnej normy a pripraviť sa na jej uplatňovanie v praxi. Zdôrazňujem teda, že podľa paragrafu 19 odsek 2 zákona o tvorbe právnych predpisov tou zákonnou legisvakančnou lehotou, ktorá sa nesmie skrátiť, je lehota 15 dní. Potom odsek 2, druhá veta hovorí, že túto lehotu možno výnimočne skrátiť a vzhľadom na všeobecný záujem je potrebné, aby táto lehota bola kratšia, napríklad, ako sa to často deje, že platnosť zákona, to znamená jeho publikácia v zbierke, splýva s dňom jeho účinnosti. Samozrejme,
v tejto veci o takéto dôvody nešlo, teda nešlo o takú výnimočnú situáciu z dôvodovej správy a ani zo žiadneho aktu, či už predkladateľa zákona alebo Národnej rady nevyplýva, že v tomto prípade je takáto výnimočná situácia, kedy nemá byť dodržaná 15-dňová legisvakačná lehota. V podstate sa táto skracuje len faktickým konaním či nekonaním jednotlivých aktérov legislatívneho procesu, respektíve publikácie v zbierke zákonov. Tu ústavný súd v závere svojho rozhodnutia vyslovil aj kritiku k týmto legislatívnym praktikám a k tým názorom, ktoré tu odznievali, že či už na strane Národnej rady alebo na strane Ministerstva spravodlivosti ako vydavateľa zbierky zákonov dochádza k dodržiavaniu jednotlivých lehôd. V prvom prípade lehoty 21 dní a v druhom prípade lehoty 15 dní od doručenia žiadosti o publikáciu rozhodnutia, respektíve zákona v zbierke zákonov. Asi si tu nikto nevšimol ustanovenie paragrafu 19 odsek 5 zákona o tvorbe, ktoré výslovne znie, že pri tvorbe, schvaľovaní a vyhlasovaní právneho predpisu sa dbá na to, teda všetky osoby a autority, ktoré sa na týchto procesoch podieľajú, sa teda dbá na to, aby bola zachovaná 15-dňová legisvakačná lehota. Ako som už uviedol, táto lehota je vyjadrením princípu právneho štátu podľa článku 1 odsek 1 Ústavy Slovenskej republiky v otázke princípu právnej istoty a predvídateľnosti práva. Len na okraj, pokiaľ som mal možnosť sa pozrieť pred touto tlačovou konferenciou do zbierky zákonov, ešte k dnešnému dňu zákon nebol publikovaný v zbierke. Preto v žiadnom prípade nejde o nejaké prelomenie doterajšej judikatúry Ústavného súdu, nejde o žiadny aktivizmus, ale ide o plné rozvinutie doktrinálnych záverov aj v takýchto skutkových a právnych situáciách. A len na záver tejto časti úplne veľmi jednoducho, skôr pre laikov, ak raz Ústava Slovenskej republiky zveruje Ústavnému súdu právomoc pozastaviť účinnosť napadnutého právneho predpisu, a je to ďalej aj konkretizované v zákone Ústavnom súde, tak pri tých právnych názoroch, že tak nemôže urobiť pred platnosťou zákona, teda jeho publikáciou v zbierke zákonov, by tak nemohol urobiť nikdy, ak by platnosť zákona bola nastavená či už vedome alebo fakticky tak, že splýva s jeho účinnosťou. V takomto prípade by Ústavný súd potom nemohol realizovať túto svoju ústavnú právomoc z dôvodu, že ak by mal rozhodovať len po nadobudnutí platnosti zákona jeho vyhlásením zbierke, tak by nezachytil nikdy nastúpenie účinkov napadnutého právneho predpisu.